Maturitné zadanie číslo 2 z matematiky z roku 2019. Jan a Alica majú dnes narodeniny. Jan má o 5 rokov menej, ako je dvojnásobok veku Alice. Pred 10 rokmi mali spolu 65 rokov. Koľko rokov má Jan dnes? Pre mnohých úplná šialenosť riešiť tieto umelé slovné úlohy, ale princíp je veľmi jednoduchý. Poďme si to zanalyzovať pekne po poriadku. Takže dneska majú Jano a Alica narodky. Spolu slávia kdesi v bare. No, v tomto čase asi v bare, nie skôr doma cez Skype. Ale treba si to pri riešení na tých maturitách pekne postupne rozpísať tak, ako to ide. Takže Jano, povedzme, majme premenu Jano. Má o 5 rokov menej, čiže on má nejaký vek. Jano má nejaký vek, ako je dvojnásobok veku Alice. Čiže dáme dvakrát Alica, ale hovorí, že má o 5 rokov menej. Čiže dvakrát Alica minus 5. Nie? Čiže ešte raz. Jano má o 5 rokov menej, čiže musíme odčítať minus 5 alebo odčítať 5 od nejakej hodnoty. A tá hodnota je, ako je dvojnásobok veku Alice. Čiže 2 krát Alica minus 5. A pred 10 rokmi, ďalšia veta, čiže keď odčítame 10 rokov od každého z nich, tak mali spolu 65 rokov. Čiže Jano pred 10 rokmi, dáme do zátvorky, plus Alica pred 10 rokmi. Pred 10 rokmi boli obaja, o 10 rokov mladší, nielen jeden, pozor na to. A spolu mali 65 rokov. Otázka je, koľko rokov má Jano? No. Tak poďme to nejakým spôsobom skúsiť vyčísliť. A najjednoduchší spôsob je vyjadriť si nejakú jednu premenu, Jano alebo Alica, lebo to nepoznáme, z jednej alebo druhej rovnice, dosadiť do tej opačnej, druhej a vypočítať. Označme si túto rovnicu ako číslo 1, túto rovnicu ako číslo 2. Už tu máme Jana, ktorý je vyjadrený ako 2x Alica minus 5. Tak skúsime Jana dosadiť sem. Čiže píšeme, Jano je 2x Alica minus 10. Nie, najskôr minus 5, pozor. To je Jano. A minus 10. Dobre, to je celý tento výraz. Po dosadení tejto fialovej hodnoty do Jana vyzerá takto. To celé plus zátvorku už nemusím písať. Napíšeme len Alica minus 10 rovná sa 65. Dobre. A teraz jednoducho len rozpíšeme zátvorky, roznásobíme čo sa dá, sčítame dokopy, odčítame. No a hádam, vyjde dobrý výsledok. Tak poďme na to. 2x Alica minus 5. Tú zátvorku môžem odstrániť, pretože tam nie je žiadne minus pred ňou, ani násobenie. Minus 10, to môžem tiež zátvorku odstrániť. Plus Alica minus 10 rovná sa 65. No dobre, takže tu máme 2x Alicu plus Alica, to je 3x Alica. 3x Alica. A čísla nám ostanú minus 5, minus 10, minus 10. A ich prehodím rovno na druhú stranu. To znamená, na pravej strane ostane 65. Toto dokopy je minus 25. Na druhú stranu presunieme, je to plus 25.
Takže 3x Alica rovná sa 90. Keď celú rovnicu podelíme trojkou, tak získame vek Alice. Alica rovná sa 90 deleno 3 je 30. Toľkoto rokov má Alica, ale my chceme vedieť, alebo maturitná otázka sa pýta na to, koľko rokov má Jan dnes, tak neurobíme nič iné, akože vek Alice dosadíme do tejto rovnice číslo 1. Takže ja sa dostanem sem. Jano rovná sa, 2x Alica je 2x 30, minus 5. Čiže Jano rovná sa, 60 minus 5 je 55 rokov. A tento výsledok, iba to číslo samozrejme, zadáš ako výsledok do maturitného testu.